Jak sa volá? Ňuňo. Ňuňo sa volá. Ňuňo. On je ako? El Nino. Však vidne. El Nino. El Nino sa volá a on je najlepší raper, ktorého poznám. Čo ti je smiešné? Sa nesmej. El Ňuňo. Dobrý chlapec. No, zabudli sme pozdraviť, ne? Aj môj kamarát El Ňuňo a ja. Či Níňo, či... No, on je môj kamarát. Tak môj Piči. Povedz niečo, nejeb sa, čo si kokor. Ja sa hambím. Čak to je kamera, ne? Alebo čo si? Ja som Banán, on je El Ňuňo. Čo je vás? Rozbijeme sa dneska, čo? Jaká tu bude? Víš, koľko tu máme devčaty? Devčaty, samé devčaty tu máme. Aj betóna máme veľa, aj devčaty máme veľa. Vieš, čo tu je? Sama kurva. Sama kurva. Nie kurva. Kurva je len jedna. A to takera ti nedá, vieš? No, ahojte.